Všetci, ktorí sme videli Heated Rivalry, máme jedno spoločné. Sme na tom závislí. A tak na Instagrame, TikToku a YouTube sledujeme všetky fanúšikovské edity, sledujeme všetky rozhovory, kde je Shane a Ilja. Počúvame úplne, že celý playlist od začiatku do konca, počúvame dokonca už aj francúzske pesničky z playlistu a nevieme sa toho nabažiť a nevieme myslieť na nič iné. Jedného dňa sme s Iliom a Shaneom odišli na chatu a zostali sme tam uväznení. I'm sorry. No, you're not. Ahoj, ja som Luc a dnes ti vysvetlím, prečo sme tak strašne obsessed s TV show Heated Rivalry, ako táto show mení životy, prečo je takýmto kultúrnym fenoménom. Túžba po niečom, čo nemôžeme mať. Tento seriál zasahuje veľmi hlboké túžby a emócie človeka a také tiež pomaly, dlho budované napätie medzi hlavnými postavami, ktoré po sebe túžia, no nemôžu po sebe túžiť, pretože je to nejakým spôsobom zakázané, alebo si to nechcú priznať. V nás vyvoláva nejaký taký pocit, že sa od toho nevieme odtrhnúť a potrebujeme vidieť ďalšiu epizódu. Niekedy máme pocit, že je to až príliš skutočné. Úlohu tu zohráva takéto silné, intenzívne napätie emocionálne medzi hlavnými postavami, kedy vlastne všetky konflikty, všetky hádky, všetky drobné gestá vytvárajú pocit, že vzťah je skutočný a je úplne prežívaný naplno. A tak divák necíti len sympatie, ale má dojem, že tie pocity prežíva s nimi. To, čo práve vidím v tom seriáli, som prežil aj ja a momentálne to prežívam znova a že dokážem to, čo oni zobrazujú v tom filme, cítiť s nimi. Máme pocit, že sme akoby aj súčasťou ich takého vnútorného sveta a to je aj vďaka tomu, že tie herecké výkony v Heated Rivalry sú jednoducho úžasné. Shane a Ilja dokážu častokrát len pohľadom povedať tak strašne veľa nevypovedaného, že sa do toho jednoducho dokážeme neskutočne vcítiť. Dôležitým faktorom je aj prekonávanie prekážok a napríklad v tom hokejovom svete je to toxická maskulinita alebo homofóbia a práve toto prekonávanie prekážok dodáva tomu seriálu taký realistický feel, pretože naše postavy neexistujú v ideálnom svete, ale v takom, ktorý kladie odpor. Intenzívne na nás pôsobí aj veľmi obľúbený romantický formát Enemies to Lovers, ktorý sa pomaly z nejakého konfliktu prenáša do príťažlivosti a do nejakej túžby. Konfliktu poháňa chémiu, každá interakcia úplne iskrí a divák s napätím sleduje, kedy sa hranica medzi nenávisťou a láskou konečne zlomí a teda keď sa to stane, dopamín totálne vystrelí do šialených výšin. A to všetko je podporené skvelým spracovaním seriálu od kamery, réžie až po strih. Je vidieť, že Heated Rivalry je natočený s citom a dodáva to celej tejto TV show takú pridanú autenticitu. A efektívny storytelling, ktorý nie je plný absolútne žiadnych fillerov, úplne sa na nich vykašľali a vlastne prvú spicy scénu nám prinášajú už v 18. minúte prvej epizódy. Pre mnohé diváčky má seriál ešte jeden dôležitý rozmer. Heated Rivalry totiž ponúka romantický a sexuálny príbeh, kde ženské postavy nie sú tlačené do tých klasických pasívnych, idealizovaných alebo objektivizovaných rolí, kde ich túžby, hranice či potešenia slúžia skôr tomu mužskému pohľadu, než im samotným a namiesto známych klišé ponúka práve Heated Rivalry vzťah dvoch rovnocenných partnerov, v ktorom nie je nikto redukovaný na objekt túžby ani na funkciu v tom príbehu. A tak umožňuje, že nám prežívať intimitu, a túžbu a emócie bezpečne, bez nejakého porovnávania sa s vlastnými rolami či očakávaniami spoločnosti. Vzťah je zobrazený ako rovnocenné partnerstvo postavené na súhlase, vzájomnom potešení, zraniteľnosti a emocionálnej zrelosti a intimita tu krásne doplňa príbeh a charaktery a nie je len lacnou senzáciou. Heated Rivalry vznikol ako malý projekt pre úzkú skupinu ľudí, mal to byť naozaj niche projekt, ale už vlastne po odpremiérovaní v novembri 2025 na platforme Crave bolo jasné, že tento seriál bude niečo väčšie. Stal sa jedným z najsledovanejších a najdiskutovanejších titulov roka, oceňovaným pre silnú emóciu aj kultúrny presah a takým zlomovým bodom bolo, keď 5. epizóda získala na IMDb hodnotenie 10 z 10, dnes tam je už len 9,9 z 10 a vyrovnala sa tak legendárnej epizóde Ozymandias zo seriálu Breaking Bad, čím sa z nenápadnej show stal globálny fenomén. Seriál taktiež konfrontuje kultúrne normy, nebojí sa otvárať diskusiu o toxickej maskulinite, o homofóbii a o nejakých predsudkoch vo vrcholovom športe. V Rusku, kde je veľmi silná anti-LGBT propaganda a queer ľudia majú mizivé zastúpenie v popkultúre, teda takmer nulové, oni reálne existujú, lenže sa musia skrývať, sa Heated Rivalry stal nečakaným a o to silnejším fenoménom. I wouldn't be able to go home again. Ever. Do you get that? Because your family? Because Russia! I would not be able to go back to Russia! What happened to you? I don't want to find out.
Ide o veľmi realistické vyzobrazenie queer hrdinu, ktorý musí svoju sexualitu skrývať a čeli takej zakázanej láske. A mnoho ruských divákov v tom našlo vlastnú skúsenosť a preto je dnes sledovanie Heated Rivalry v Rusku aj akýmsi aktuálnym tichým odporom voči režimu. Ako upozornil magazín Vanity Fair, hoci seriál nie je oficiálne dostupný na žiadnej ruskej streamovacej platforme, na portáli Kinopoisk, teda ruský ekvivalent Rotten Tomatoes, dosahuje vyššie hodnotenia než Breaking Bad či Game of Thrones a pre mnohých ruských divákov sa tak Heated Rivalry nestá len takým romantickým seriálom, nejakým feel-good seriálom na oddychnutie, ale aj spôsobom, ako vidieť samých seba v krajine, ktorá im to inak systematicky odopiera. Bohužiaľ Rusko v tomto prípade nespí a žaluje za LGBT propagandu všetky weby, všetky stránky, ktoré streamujú Heated Rivalry a bojuje veľmi intenzívne proti ďalšiemu šíreniu tejto TV show v krajine a taktiež ju zakazuje. Svoju sexualitu ale neskrývajú iba queer ľudia v Rusku. Ak by sme sa pozreli na štatistiky a na podiel gay a bisexuálnych ľudí vo svete, je dosť pravdepodobne, že v NHL hrajú desiatky queer ľudí. Napriek tomu doteraz neexistuje jeden aktívny NHL hráč, ktorý by spravil verejný coming out. Ale predsa jeden profesionálny hokejista prehovoril. Volá sa Jesse Kortem, ktorý začiatkom mesiaca urobil verejný coming out a otvorene povedal, že odvahu mu dodal seriál Heated Rivalry a vo svojom vyhlásení opísal, že hokej preňho dlhé roky nebol miestom slobody, ale skrývania sa a šatňa, ľad aj tým boli priestormi, kde cítil, že nemôže byť úplne sám sebou a hoci bol navonok úspešným hráčom, vnútri žil v takom neustálom strachu z odmietnutia a negatívnych dôsledkov, ktoré by tento jeho coming out mohol mať pre jeho kariéru. Keď sa ale jeho príbeh po zdieľaní s komunitou okolo Heated Rivalry stal virálnym, tak ho práve zaplavila veľká vlna podpory, čo je pre mňa veľmi pekné. Na sociálnych sieťach sa stále viac a viac ľudí vyjadruje, akú má táto show pozitívnu zmenu na reálne ľudské životy. A veľmi aj oceňujú to, že queer láska nie je zobrazená ako nejaký tragický príbeh, kde človek zomiera na AIDS alebo ako nejaké nekonečné utrpenie, ale naozaj ako lásku so všetkým. Možno trochu komplikovanú, ale taká láska niekedy vie byť, povedzme si úprimne, že bez ohľadu na pohlavie láska niekedy vie byť komplikovaná, ale je predovšetkým pekná, pretože taká láska je. Okrem queer komunity sa Heated Rivalry dosť dotýka aj ľudí na spektre autizmu. Jedna z hlavných postav totiž vykazuje viacero črt, ktoré sú pre mnohých neurodivergentných divákov veľmi dobre známe. A to sú napríklad ťažkosti s pomenovaním a spracovaním emócií, potreba kontroly a rutiny, hyperfokus na výkon, ako aj problémy s neverbálnou komunikáciou a taktiež takým čítaním sociálnych signálov. Seriál ale tieto vlastnosti nezobrazuje ako chybu, ale ako súčasť osobnosti. A tak sa v tom veľa divákov na spektre uvideli sa vlastne v tej postave Shayna. Videli prvýkrát svoje vlastnosti ukázané s rešpektom, s empatiou a bez nejakého zosmiešňovania. Úspech seriálu taktiež pomohol autorke príbehu Rachel Reid, ktorej bola diagnostikovaná Parkinsonová choroba a vďaka vlastne popularite tejto TV show si môže dovoliť aj lepšiu zdravotnú starostlivosť a taktiež oficiálne oznámila, že už pracuje na 3. knihe, ktorá ďalej bude rozvíjať príbeh Shayna a Iliu. Taktiež ale spomína, že vlastne písanie je aj kvôli tejto práve diagnóze pre ňu stále náročnejšie a doslova bolestivejšie a bude možno nútená prejsť vlastne z písania na počítači, prejsť na nejaké nahrávky hlasové, ale vlastne hovorí, že tie hlasové nahrávky nemajú úplne taký ten úplne rovnaký feel pri práci toho spisovateľa. Zároveň sú oficiálne plánované ďalšie 2 série, takže sa môžeme tešiť na to, že Heated Rivalry bude mať dokopy 3 série. Režisér povedal, že na ďalšiu sériu sa môžeme tešiť nie úplne v rovnakom čase, ako vyšla tá prvá, to znamená v novembri. Bude vydaná a odpremierovaná veľmi blízko potom. Čiže sa môžeme na ňu tešiť veľmi blízko po budúcom novembri. Od 6. februára bude Heated Rivalry oficiálne dostupné aj na HBO na Slovensku aj v Česku. Daj mi vedieť, ako dlho a ako hlboko si v tejto rabbit hole, či máš merch, či máš tetovanie, čiže si prečítal všetky knihy a jednoznačne chcem vedieť, aká je tvoja obľúbená replika. Ďakujem krásne, že si pozrela celé toto video, že si pozrel celé toto video a nezabudni. I'm coming to the cottage. Ok.